Vajca naozaj si treba overiť. Na každom konkrétnom vajci je vyrazená originálna pečiatka a v tej pečiatke je kód krajiny pôvodu. Čiže častokrát sa nezhoduje pôvod na obale, lebo tam je slovenská trieďarne a skutočný pôvod vajec vo vnútri obalu. Čiže tá pečiatka na to vajce naozaj je označený príslušný štát SK Slovenská republika, CZ Česká republika, PO Polsko. Časť sa doviezla ešte, aj sa dováža naďalej z Lotyšska, malá časť z Maďarska, čiže to sú najčastejšie krajiny dovozu na Slovensko. Čo sa týka predaja v jednotlivých reťazcoch, kolega to spomenul, o 3% zhruba došlo k poklesu. Slovenský vajec v obchodných reťazcoch momentálne sme na úrovni 86,11%. Napriek tomu ale toto číslo je veľmi vysoké, čo sa týka slovenských potravín. Ja pevne verím, že toto číslo aj naďalej ostane, nakoľko obchodníci, obchodné reťazce sa stavajú oveľa lepšie k slovenskému tovaru, to znamená hľadajú slovenský tovar. Sú reťazce, ktoré sú zastúpené až na 100%, to sú väčšinou slovenské reťazce, CBA, jednota. Sú reťazce, ktoré majú tých 75% predaja tých slovenských vajec. Čiže vždy dôjde aj k tomu, že sa tam objavia aj zahraničné vajce. Ja som spomínal Českú republiku z titulu toho kurzu. Naďalej pretrváva dovoz z Poľskej republiky. Upozorňujem na tú vec, že častokrát je problém ani nie v obchodných reťazcoch, ale problém je, bohužiaľ musím povedať, v slovenských firmách. Sú to rôzni prebalovači, priekupníci, ktorí ten tovar kúpia v zahraničí. Ten tovar následne zabalia a ponúknú do reťazca za výrazne nižšiu cenu.